Jeden príbeh hovorí o malom dieťati, dievčatku, ktoré samocestovalo lietadlom, zaujalo svoje miesto, vyťahlo si omalovanku a začalo si maľovať svoje obrázky. Lietadlo sa vznieslo, let prebiehal pokojne. Až do chvíle, kým neprišla búrka, kým neprišli turbulencie. A vtedy bolo zaujímavé sledovať reakcie tých rôznych ľudí, pasažierov. Jedni sa modlili, iní sa báli, ďalší mali strach, mali stres. A to dievčatko si pokojne maľovalo svoju omaľovánku. Jedna pani, ktorá sedela blízko tohto dieťaťa, tak sa k nemu nahala a pýta sa ho, ty sa nebojíš? Ty nemáš strach? A to dievčatko pokojne hovorí, nebojím, pretože pilotom tohto lietadla je môj ocko. Keď do nášho života prichádzajú chvíle, kedy máme strach, kedy nemáme istotu, kedy napriek tej veľkosti človeka, rozvitým technológiám a všetkému tomu, čo v tom našom živote vieme, prichádzajú situácie, kedy vidíme, že nemáme to v rukách, že nám to padá, tak tiež je možno zaujímavé sledovať reakcie rôznych ľudí. Niektorí sa boja, majú strach a možno aj my, veriaci ľudia, máme strach strach je v istom zmysle prirodzený, keď sa niečoho bávame. No, napriek tomu vieme, že pilotom a lietadla toho nášho životného letu je Pán Boh. Ja sa snažím dnes viac pozerať na Máriu, pretože v cirkvi slavíme slávnosť zvestovania pána. A práve dnes čítame evanílium od svätého Lukáša, ako Boh posiela aniela Gabriela do galilejského mesta k Mári. Boh posiela ducha, pretože tak sú definovaní anieli ako dobrí duchovia, posiela ducha k Mári, aby jej ohlásil príchod iného ducha, ducha svetého. Život Panny Márie bol plný ducha svetého. Ona si bola vedomá prítomnosti pána v jej živote. Podobne aj ten náš kresťanský život má byť plný ducha svetého. Máme si aj my uvedomovať, že Boh naozaj stále pôsobí v našom živote. Veď samotné meno Gabriel bohéberensky znamená Božia sila. Boh je silný. Boh je silný aj v tvojom živote. Boh stále pôsobí. My by sme si vedeli v, tom, v minulosti nášho života predstaviť mnohé udalosti, kedy sme cítili, že Boh prichádza, Boh sa dotýka, radí nám, uisťuje nás, posilňuje nás, dáva nám svoje slovo, dáva nám svoju silu, aby sme sa vedeli správne rozhodnúť. Veď napokon Ježiš je ten, ktorý nás uvisťuje, že zostáva s nami až do skončenia sveta a jemu nič nie je nemožné. Slovo sa stalo telom. To si pripomíname v dnešný sviatok zvestovanie pána. Dokonca talianský preklad hovorí il verbo fece carne. Doslova slovo sa stalo mesom. Karne znamená meso. Preto, aby sme si aj my uvedomili, že tu sa nejedná o nejakú fantáziu, nejakú ilúziu, ale jedná sa o skutočnosť. Boh skutočne vstupuje do života človeka. Boh je skutočne prítomný aj v tých ťažších chvíľach, kedy sa možno pýtame, kde je, kde sa nachádza. Spomeňme si na túto evaníliovú udalosť, Ať keď aj cítime, že nemáme istotu, že nemáme našu budúcnosť pevne v našich rukách. Buďme si však istí, že ten náš život má naozaj dobrého pilota a že pilotom toho života je Otec, nebeský Otec.